Ahojte, tentokrát tu pre vás nemám žiadne oblečenie, ktoré by som vymenila alebo kúpila alebo získala nejakým iným spôsobom, ale v tomto videu mám pripravených niekoľko festivalových outfitov, ktoré si na nešťastie tento rok nebudem môcť nikam obliecť, ale rozhodla som sa, že sa aspoň nechám pripraviť tú radosť tých príprav. Ja festivaly úplne milujem, pokladám to za takú dovolenku plnú hudby a teda hudba je môj hlavný dôvod, prečo na nejaký festival vôbec idem, milujem to, keď sa tam môžem pekne obliecť a potom si spievať pesničky, ktoré poznám. Nemám rada koncerty interpretov, ktorých nepoznám, preto sa snažím vyberať také festivaly, kde poznám čo najviac hudby. Keďže milujem 80-ky a 90-ky, čo sa hudby aj módy týka, tak na festivaloch často už týchto interpretov nenachádzam. A tak nejak som sa posledné roky zžila najmä s hip-hopovými festivalmi, pretože slovenský a český rap je niečo, čo počúvam ešte stále. Tento rok na mňa na YouTube zovšadiaľ sčíhajú vlogy zo Zrče a verím, že budúci rok sa mi tam podarí ísť, pretože si myslím, že je to niečo, čo si nemôžem nechať ujsť, keďže ten slovenský a český rap mám tak rada. Ono je to celkom vtipné povedať, že festivaly milujem, keďže som vo svojom živote bola len na Sigete, hip-hop žije a Majlese v Brne. Myslím si, že aj napriek tomu môžem povedať, že tú atmosféru milujem a festivaly určite patria k mojim najobľúbenejším udalostiam v roku. Niektoré outfity, ktoré uvidíte, nie sú úplne hociaké, pretože v tomto videu ma na festival oblieká hlavne umelá inteligencia. Prostredníctvom aplikácie A-Closet, kde som nahrala svoje oblečenie, zoradila si ho do kategórií a vytvorila si zoznam vecí, ktoré sú nejakým spôsobom festivalové alebo by sa do týchto outfitov hodili. A dva outfity mi teda vyberie umelá inteligencia a aby som sa o tú radosť nepripravila ani ja, tak posledný nejakým spôsobom nakombinujem ja. Každý z týchto outfitov bude mať aj svoj vlastný make-upový look, ktorý vám detailne nahrám. Pretože celkový festivalový look netvorí len oblečenie a nejaké doplnky, ale za veľmi dôležitú pokladám aj celkovú výzaž. A ja tu už nebudem predĺžovať a môžeme ísť na to. Takto nejako vyzeral výber mojich festivalových outfitov spoločne s umelou inteligenciou. Musím povedať, že to bolo o niečo dosť ťažšie, ako som si myslela. Na začiatku mi tam hádzalo úplne šialenosti, skúšala som rôzne kategórie, neskôr som zistila, že najlepšie bude, keď využijem kategóriu, kde si môžem vybrať konkrétny kúsok, ktorý mi bude komponovať do outfitov. Takže keď som sa dostala do tejto fázy, už to bolo o niečo jednoduchšie. Avšak umelá inteligencia bola dosť nevkusná. Stále mi tam hádzala kombinácie vzorov, ktoré sa ani za mňa k sebe absolútne nehodili a to si myslím, že moje výbery sú často dosť šialené a extravagantné, ale toto bolo moc aj na mňa. A tak som teda ju začala, môžem povedať, že trénovať tým, že som jej dávala spätnú väzbu a vysvetľovala som jej, že táto farebná kombinácia sa mi úplne nepáči. Po niekoľkých desiatkách minút som sa dopracovala aspoň k nejakým použiteľným outfitom. Mám tu teda dva, ktoré som vybrala, s ktorými v tomto videu budem ďalej pracovať. Túto aplikáciu určite budem využívať aj v nejakých iných videách a dovtedy sa ju pokúsim ešte trošku vytrénovať, aby mi tam nehádzala také blúdy, ako mi hádzala teraz. Outfity, ktoré som si teda zvolila, budem doplňať ja o nejaké doplnky, pretože hádzať tam aj všetky doplnky, kabelky, topánky, ktoré vlastním by mi zabralo asi tak rok môjho života. Takže toto som sa rozhodla k jednotlivým outfitom vyberať už sama. Ako prvý outfit, ktorý vybrala umelá inteligencia, tu mám tento. Základom teda bol hačkovaný top a riflová sukňa. Ja som k tomu doplnila niekoľko takých viac farebných doplnkov. A takisto som v týchto farbách hladila aj make-up. Tento by som najradšej nosila bez akéhokoľvek topu pod ním, ale to viazanie nie je úplne najkomfortnejšie a mám pocit, že sa to stále povoluje a padá a nerada by som, aby bolo odhalené niečo, čo by som odhalovať nechcela, a tak som sa poistila touto čiernou podprsenkou. S tým, že si myslím, že to nakoniec celkom prepája ten tmavý spodok s tým ultrafarebným vrchom a asi som s tým aj celkom spokojná. Toho usporiadania štipčekov som mala plný Pinterest už nejakú dobu a konečne nadišla príležitosť, aby som to vyskúšala tiež. Na večer by som na to hodila už len nejakú jednofarebnú, ale farebnú košelu, ktorá by to celkom uzavrela. No a toto je druhý outfit, ktorý mi vybrala umelá inteligencia. Kombinácia hnedého topu a farebných nohavíc ma celkom prekvapila, pretože za normálnych okolností by som asi k toľkým farbám hnedu nedávala, ale myslím si, že to spolu celkom dobre pracuje a ladí. A keby som sa niekam tento rok chystala, toto by som si na seba
obliekla na 90% zo 100. Tieto štrikované gate sa mi podarilo asi za 20 eur alebo 25 eur uchmatnúť z Vinted ešte dávno pred letom. Sú ručne hačkované a je to jeden z najväčších pokladov, ktoré sa v mojom šatníku nachádzajú. Čo sa týka make-upu, inšpirovala som sa farebnosťou tých nohavíc a chcela som z nich vytiahnuť fialovú a oranžovú a taktiež zelenú. Zo všetkých make-upov v tomto videu je tento asi tak najviac nositeľný aj na nejaké každodennejšie nosenie, aspoň teda v mojom ponímaní. Vlasy som ozvláštnila takýmito bubble topikmi, ktoré na mňa už celkom dlho vyskakovali na sociálnych sieťach. No a aby som tento outfit ešte trošku viac festivalštela, rozhodla som sa ovešať sa týmito reťazami a z nejakého zvláštneho dôvodu mám pocit, že to k sebe celkom ide. Na týchto nohaviciach sa mi celkom páči, že pod nimi vlastne mám len spodné prádlo, ale cez tie všetky farby a vzory to nie je až tak vidno. No a takto nejako by som sa na festival obliekla tento rok ja. Musím povedať, že celý tento proces výberu toho, čo by som si na sebe skutočne obliekla, ja som si veľmi užila a skombinovala som tu niekoľko svojich obľúbených komponentov. Keď som ešte chodila medzi ľudí, mať takúto retro fontánku patrilo k môjim obľúbeným účesom. Nemohla som zabudnúť ani na nejaký ten viacvrstvový náhrdelník, ktoré úplne milujem. V mojej skrini stále zostali aj takéto rybárske silonky, ktorých sa asi nikdy nevzdám. Outfit sfarebňuje a doplňa tento môj posledný úlovok z výpredajov v sekáčoch, ku ktorému som zladila aj očné tiene. Takéto dvojité linky boli niečo, čo som tiež veľmi rada nosila. Aj na také každodenné nosenie, teda tými bodkami a tými všetkými flitrami som to už moc nepreháňala, ale mať jedny nefarebné a jedny farebné linky bolo niečo, čo som nosila dosť často. Niekedy som dokonca kombinovala aj rôzne farby. S leskom na pery som mala vždy veľmi zlý vzťah, ale jedna moja kamarátka, kozmetička, make-up artistka ma lesky naučila milovať a myslím si, že do tohto festivalového looku je ako stvorený. Šušťakové nohavice som zdedila ešte po tatkovi. Mám ich v skrini už niekoľko rokov a nevetrám ich často, ale táto príležitosť si to zaslúžila. Ako celok mi to dáva celkom zmysel, dokonca som sa nebavila odhaliť aj moju niekoľkomesačnú jazvu, s ktorou mám stále taký love and hate vzťah. Strieborné tenisky sú v mojom šatníku už tiež niekoľko rokov. Strieborný, pravdepodobne plavkový top mám zo Sheinu a sieťkový vršok zo sekáčov ešte snáď od strednej školy. Tak a máme za sebou posledný outfit. Mne sa vždy ťažko vyberá, čo sa mi páčilo najviac, ale ak u mňa nemá zvíťaziť ten môj, tak sa mi najviac páčila asi ten s tou riflovou sukňou. Ale aj vy mi môžete svoje preferencie prezradiť dole v komentároch. A pokiaľ chcete zostať informovaní o mojich najnovších videách, môžete mi dať aj odber a tak vám žiadne určite neutečie. To by odo mňa bolo opäť všetko a majte sa krásne. Ahojte!